som sa narodila do bývalého Československa, keď sme boli totalitná krajina spolu s Českou republikou. A pamätám si také rôzne obrazce toho, čo zo sebou prinášalo vyrastať vlastne v komunizme, že veľmi som sa tešila zo svojich prvých a jediných riflí. No, pamätám si to dospievanie, kedy prišli vlastne roky 90. Bolo ťažké byť tínedžerom v tom čase, pretože to boli šialené roky na Slovensku, hlavne teda v Bratislave, kde sa to mlelo aj so všelijakým organizovaným zločinom. Riešim veci a mením veci od podstaty. No a ja tým, že som bola novinárka, tak ja som vnímala tú politickú situáciu na Slovensku ako problém. Som vlastne od 15 robila denníku Smena, čo bolo na tú dobu vlastne to najlepšie, čo sme tu mali. A ja som tam písala také všelijaké malé články, ale vyšiel mi aj veľký článok reportážny o tom, ako sa na Slovensko do Bratislavy kadiaľ dostávali drogy. No a to boli moje vlastne novinárske začiatky. Som sa dosť dlho venovala ja tej novinárčine, hlavne televíznej teda. Veľmi som si to užívala, no a potom prišiel ten deň, kedy som si povedala, že idem do tej politiky. Predtým, ako som bola teda zvolená sem, tak som od 2010. bola na tej slovenskej domácej politickej scéne. Ja som bola vtedy podpredsednička parlamentu, zastupovala som opozíciu. Takže to bývali veľmi nepríjemné slovné výmeny. Kedy si sa hovorilo, že jednak tá politika je naozaj že len pre mužov, a teda veľmi výrazne je to mužský svet, a hlavne na Slovensku je to veľmi výrazne mužský svet a je to veľmi vulgárny svet. Aj že som riešila témy, ktoré súviseli napríklad s organizovaným zločinom, s korupciou a tak ďalej, že som ukázala, že proste aj žena môže mať nejakú odvahu, a myslím si, aj doteraz sa mi hlásia ženy, ktoré som ako keby týmto inšpirovala, a dnes sú to ženy, ktoré tiež ako keby sú otvorené tej možnosti vstúpiť do tej politiky. Ja som pred pár rokmi viedla delegáciu europoslancov na Slovensko do romských osad. Boli sme si to pozrieť a tam reálne dospeli ľudia proste z toho týmu, z tej delegácie stáli v tej osade a plakali, lebo to, čo tam videli, nemalo nič spoločné s tým, ako majú žiť ľudia v 21. storočí. Tak to bolo naozaj veľmi silné a to som veľmi rada, že sa mi podarilo vyvolať taký tlak, aby aj Európska komisia začala brať túto tému vážne, aby pritlačila na tie členské štáty, kde problém tých rómskych osad je. Opísala som vám situáciu na Slovensku, ale toto isté sa deje v Česku, v Maďarsku, v Rumunsku a v Bulharsku. Hovoríme o 100 000 ľudí, ktorých životné podmienky sú porovnateľné s podmienkami ľudí z rozvojových krajín. Ide o európsku hanbu, ide o európsky problém. Strašne ma trápi ten problém odchodu mladých ľudí zo Slovenska, ktorí tam nenechádzajú príležitosti. Takže ja by som bola veľmi rada, keby sme zo Slovenska opäť urobili ako keby krajinu víťazov, a kde sa nebudeme uspokojovať a porovnávať s nejakými horšími, ale budeme chcieť napredovať a budeme chcieť proste vytvoriť rovnaké podmienky na život pre všetkých.